Ahoj, čau, ahoj, dnes montovačka, ale strecha. Tu sa pozeráš na pomúrnicu, ktorá je zložená z troch preložených káve a hranolov, ktoré sú preklincované a prešrubované konštrukčnými vrútmi. Predtým, než sme začali, prišiel polystyrén a aj mravce by nám mohli zavidieť túto koordináciu. Chybička sa vbloudila a šoféris trošku zišiel zo spevnenej cesty, ale bolo nás tam dosť, takže sme ho z toho dostali. Šoféris síce vyšiel, ale oktávka si to odniesla. Niektoré väzníky zošrubujeme dokopy, teda ich zdvojíme a je to hlavne kvôli statike. A s niektorými sa treba trošku pohrať a vyrovnať ich. Tu Rosko podľa plánu rozpočíta, ako umiestniť väzníky a Janko už ide na to. Ako postupne dostávame väzníky na strechu, tak chlapi ich kotvia pomocou uholníkom s brelisom a konvexnými klincami. Medzi tým zapadol aj Janko, avšak prišiel ťažkotonážnik a Janka z toho nakoniec bez problémov dostal. Menšie väzníky vieme dostať na strechu svojpomocne a chlapci ich tam prikotvia